Áno, vidíte dobre. Očná optika Baláž vám v týchto mesiacoch pripravila naozaj neuveriteľné zľavy na svoje výrobky a služby. Okrem toho vám ponúka neuveriteľné zľavy až do 50% na slnečné okuliare a meranie korekcie zraku. Len u nás nájdete obrovský výber slnečných polarizačných okuliarov svetových značiek a samozrejme značkové okuliarové rámy, a to už od 10 eur. Očnú optiku Baláž nájdete na ulici Milana Rastislava Štefánika v Trebišove.